som mu bývanie, prácu, svoju dcéru a takto sa mi odvďačil. Paolo, ja sa strašne bojím, že s tým babetkom ostanem sama. Televízia Markíza vám ukáže skutočné príbehy slovenských rodín. Ako môžeš byť taká naivná? Ktoré sa dejú aj okolo vás. Ja ho stále ľúbim, tak čo mám robiť? Rodinné prípady od 20. januára na Markíze.